Adventný kavrdár. Nohy na zemi. Pri chôdzi sú zo všetkého najdôležitejšie vaše nohy. Musí sa vám kráčať čo najpohodovejšie a je dôležité mať topánky, ktoré sa nestanú nástrojom mučenia. Stáť nohami pevne na zemi je zlatým pravidlom každého života a každej cesty. Až keď budete mať nohy pevne na zemi, môžete si dovoliť začať cestu. Dúfam, že chápete, aké je to symbolické. Napríklad rozhodnutia, ktoré robíme bez toho, aby sme stáli nohami na zemi, sú takmer vždy predurčené na neúspech. Mať nohy na zemi znamená pochopiť, kto sme teraz a kde sme. Ak sa rozhodnete bez toho, aby ste sa sami seba pýtali, kde ste a akú máte silu, riskujete posmech a pohrdanie namiesto cesty. Pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. I keby som na list tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov, leješ mi olej na hlavu, kalich až po okraj naplňaš. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života a budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych